Čaute ľudia, vítam vás u nového videa a tentokrát tu máme 2v2 s fanúšikom. Nazdar. Ja to nebudem ďalej zdržovať a my sa môžeme vrhnúť na video. OK, už sme tu. Začíname hrať. Tentokrát to bude krátke video, lebo nemáme čas. Ponáhľame sa niekam. Orkadia Flame. A my sa môžeme vrhnúť na... Čo ideme? Čo chceš? Poďme toto iba. 185 HP. Dobre, je naše. Jež, sorry. Pôjde. Proste to nejaké dobré. Aha. To vyzerá ako to som asi. Aha. Neresuj. Kámo, tak... Vysvetlíš mi, jak typek dostane 172 do čistej hlavy a teba vypne? Neviem. Akože však dobre, ale je to také divné trápne. 60. Povedz mi, kedy tu máš. Dostal. Ježiš. Nemám slov. Idem za to. No som dead. Za 38 mu dám. Za 38. Proste... pampa. Dostal 180 tu na. Nice. Nice, zatancuj. Aha. To som mohol zahrať aj lepšie. 128. Ja som to pokazil. Nevadí. Idem za tebou. 60? Nemôžem. Nestíhaš. Blokuj mi. Za 33. Čo? OK, dobre. Chill. Zabijem ich. No stres. Nice. Som dead, a ja. Držím stenu. Pôjde. Dorazil som ho. Poďme tadiaľ.
Má full box, tak nemá. 120. Dead. Kam frajer má veľmi dobrý. Stop! Nice. Dead! Pickaxe. Som dead. Preskočili mi cez steny. Resuje, pušuj. Ka. Resol ho, alebo... No way, no way. Dostal 120. Vysmieva sa mi. On mi vie dať proste jedným hitom. To bolo aj tak do tela, takže... Ale ja keď mu dám, tak proste za 30. Dead! Má jedno. Má jedno typka. Mám pre ťa rybu. Díky. A minička, keď chceš. Nie, mám miničku, mám. To nie je naše. Mám full. Hore! Dead. Nice. Nie. Poď. Resuje ju. Nice! Oh. Dead. Dead! Nice! Kamo, sa rozjel. Oni len spravili chybu. My tam vliezli do boxu. Idem. Ne! 130! Nevadí. No way. Nevadí. 0 damage som dal, ja som tak zlý. Za 30. Za 30 jej dám, má jedno, má tu 20 HP. Dead? Má 20 HP. No, a... Ne! Ja som si nestiel resetnúť schody. Kam? Tak za toto ju rozbijem. Aj má full box hotel. 180.
Nice. Kamo mne pumpa ustrelí za 30. Jak to mohla, ja som ju mal v boxe a mne to ustrelilo 30. Kláč? Poď. Jaj, jak som tam dostal? Bude resať. Oh no, nie. On preskočil. To je tak, oni tak vedia hrať. Ja vám to pofailil strašne. Poď ešte, ideme s nimi. Kámo, prestaň. Ten slabý. Kámo, však máš šťastie, že vie preskočiť proste. Môže tam ten Kido ísť? Dobre, livni to, keď sa chce predvádzať, debil. Poďme. OK, my môžeme začať. Prvé nevyšli, ale toto hádam vyjde, nie? No. Áno, to vyjde. Povedz. To vyjde. Čo? OK, my môžeme pokračovať. Kamarón to celé zastavil. Ty vole to. Sú dobrí? No, podľa mňa, hej. Jak? Ty, čo prosím, ja som mu dal full box a týpek sa ustrelil. Tá mačka je úplne mimo. Fakt úplne mimo. No, ale ping majú asi 0. Preberá stenu na prvý pokus. Ale tá mačka je úplne mimo. Zover si tú mačku. Nech to vyfajtíme rýchlo. Nok. Tu máš rybku, poď. Nedávam. Kamo, prečo tu vidím 2 kroky? Aha, lebo mačka spektujte. Pohode, vyšlite 170. Nice. Dead. Toto sú asi... Krásu, kamo. 100? Nice. OK, poď. Aha! Tak ja som strašný. Som dead. A ja? Čo som to dostal? Tento typek je úplne mimo. A healuje sa. Tu máš rybu. Zozadu? Bol zozadu? No ja som Čo bol sme to zozadu. tomu? Prečo prehráme na takýchto typkov? Oni to nevedia hrať. Mic? Co to jest? Áno, tak ja že to nevie hrať. Klač, maybe? Poď. Kamo, ale ja neviem, čo robím. Ja som taký troll. Nice. Už si zabil jedného? Nie. Poď to dáš. Skúsim dať Free Fire, jak budú spamovať. Tá mačka je úplne mimo. Ak zabiješ tu, tak toho druhého zabiješ v pohode. Nice. Nice? Nice.
Daj si rybu, maybe. Nice! Hirox, ty si najlepší. %100% sústredenie. O, tu je to mačka. Kámo, tá mačka je hodne dobrá, akože. Ono vyzerá, že je stratená, ale ona je actually... Ty vole. Toto neviem, či dám už. Poď, kláč. Nice? Presuje. Najlepší hráč na svete, Hirox. Aj. To oni sú z box time vlastne. Ja som taký manták. My sa musí spraviť viac boxov na začiatku. OK. Teraz ťa budú len spamovať, lebo vedia, že si dobrý. Daj si tam... Nevadí. Ty kokos! Poď! Ty kokso! Tak za toto dajte like a odber so zvonečkom. Ale že hneď. Kámo. Čo toto bolo? Hirox je oficiálne najlepší. Dead? U 50 som asi dead. Pôjde. Dobre, ty. Neviem, a možno som dead. Oni sú dole. Dal mi dobrú bombu, ako. Sú dole? Podľa mňa áno, ja ich hore nevidím. 130. Dead? Nice? Aha, on sa Nice. vyvolil, kámo, ich teammate. Jej. Nevadí. Tak to by mal Aj byť, tak to je win. vyhráme. Hej, aj tak by sme to vyhrali. Nice. To sa dobré. Dobré hry. Hej, a teraz sa pozriem a že nenatáčam. Nie, dobre, natáčam. Som práve myslel 2 pumpy za sebou. Nedávam 2 v 1. Tu máš rybu. Hej! Ja proste... Teraz som dával 2v1 a teraz neviem zabiť typka, čo je totálne slabý. On som mu nedal. 120. Ja som dal tak za 60. Bude skakať na mňa, má rybu. Rýchlo opušťa. Kamo. Dorazil si ho. Nice. Ty koky. No toto. Oh. Oh, mám jedno. No way. Čakal som, že mu dám hlavu. Jaj. To sme... Zabiješ ho? Á, Nie. škoda, nevadí. Ja som nemal reloadnutú shotgunu, tak som musel AR-kom a...
sa seká. Full box? Nice. On mi zdrhol. Exit box, To je na... jak Mongral. Stopäť má jedno. To zabiješ. Alebo, poď preč. To zabiješ. Či? Hej, ja teraz proste neviem dať ani win, ja neviem. Zabiješ ho alebo nie? Čo myslíš? Nemyslím si, že zabijem. Tak normálne rašni ho proste, však to je jedno. No hej, rašni ho. Dobre. Typek, ja som taký postihnutý. Zaujímavé, dal som mu damage 185 a má tam a zabil. Neviem, asi má dosť dealov, keď je sám. Nice. Dobre, posledná hra, ľudia. Potom to vypíname. A toto video sa ukončuje. Dúfam, že ste si ho užili a dúfam, že bude takéto dobré na budúce. 80. Kde? Tu. 120. Dostal 120, to dáš. Nice, takže ľudia, ja to tu ukončujem. A majte sa, nezabudnite na ten odber a like. A čaute.